Skratka je not available, taká tá N/A, je to vec, ktorá sa nedá nájsť, nedá sa zaregistrovať na webe, proste je to neexistujúca značka. Veľmi ťažko sa s ňou pracuje, niekedy to vyzerá ako podpis, ktorý chýba a je to vybrané kvôli tomu, že uvedomujeme si tú obrovskú priepasť, ktorá tu existuje medzi skutočnou architektúrou a tým, čo sa realizuje. A pre mňa to teda aspoň vyjadruje jedna z tých vecí, ktoré tá značka vyjadruje, je, že chceli by sme, aby architektúra bola taká, ako má byť a uvedomujeme si, že nie je, že stále ako tu dobiehame niečo. Že to, čo robíme, sú dosť veľké kompromisy a myslíme si, že architektúra dokáže byť bohatšia. To je takéto jedno vysvetlenie, také veľmi kritické smerom dovnútra na seba a potom existuje ešte taká zábava s tými písmenkami, že NA môže znamenať rôzne veci. Ako by ste popísali váš proces navrhovania? Navrhujeme rôzne podľa toho, v akom štádiu premýšľania sa, alebo v akom období premýšľania sa nachádzame. Navrhovali sme domy, ktoré sme volali parametrické, nebol to taký ten digitálny parametricizmus. Nebol to ani taký parametrický návrh, ako robí MVRDV možno, bolo to také veľmi jednoduché pracovanie s kontextom, o ktorom sme tu už hovorili. A niekedy pracujeme teda viac kontextom, niekedy pracujeme s niečím, čo voláme, že predchodcovia, že rozmýšľame o tom, ako sa navrhovali veci predtým, alebo čo sú archetypy. Máme dom, ktorý sme navrhovali alebo teda skúšali sme vziať nejaké informácie z Palladiovej vily Rotonda. Tých spôsobov je veľa, ktoré používame a niekedy sú konzistentnejšie a prepracovanejšie, niekedy sú veľmi jednoduché. Čo možno niekedy je až problém voči nejakej efektivite, voči ľuďom, ktorí si dokážu ako keby takúto metódu navrhovania osvojiť a vedia s ňou fungovať. Aké parametre má dobrá, kvalitná architektúra? Nie je jednoduchá v tom zmysle, že má viacero vrstiev, znamená, má možno viacero spôsobov čítania, vie sa odvolať na rôzne ako keby zdroje, odkiaľ vychádza, či už sú to historické, teoretické, kontextuálne, konceptuálne, súčasné. Vie s týmito vecami pracovať, vie s nimi pracovať vedome a je sebavedomá v tom, ako tieto veci ako keby prezentuje navonok. Obaja prispievate do denníka N svojimi článkami. Vedeli by ste mi povedať, že komu sú tieto články určené a dokáže verejnosť laická pochopiť odborný jazyk architektúry? Ja keď som písal do denníka N, tak som nemal pred sebou žiadneho koncového užívateľa. To, čo som chcel povedať, vždycky som to hovoril tak, ako keby som si to hovoril sám sebe. A robil som to preto tak, lebo si myslím, že existuje tu dosť veľká infantilizácia architektúry smerom k verejnosti, že prezentujú sa tu niektoré projekty veľmi zjednodušujúco a existujú obrazy typu, ja neviem, že pomník Banskej Bystrici je preseknutý bochník chleba a most SMP je pohonič, ktorý akože švíha bičom. A čo som chcel ukázať, alebo čo som preto som zvolil vlastne taký jazyk, ktorý nebol moc populárny alebo nebol moc namierený na bežného človeka, ale skôr ako keby som písal sám sebe. Chcel som ukázať, že architektúra je oveľa viac než veľmi jednoduché obrazy a veľmi zjednodušujúce fakty. V princípe to, ako som písal ja, je tak, ako som to vedel písať. Asi by som nevedel písať inak. Takto som zvyknutý o architektúre rozmýšľať a písať o nej. A to, že či to bolo čitateľné alebo nebolo čitateľné, to vlastne ako keby ten denník potom rozhodol možno za nás. Čo vám toto učenie na škole, táto pedagogická dráha vo vozovkách dala ako architektom? Tak učenie v prvom rade je obrovská zábava.
určite lepšie ako pracovať v ateliéri, lebo stretávame sa s množstvom mladých ľudí, ktorí prinášajú vždycky nejaké nové svieže otázky, nové nápady a je to veľmi zaujímavé, pretože si musíme udržiavať vlastné myslenie a vlastný rozhľad dosť v strehu, aby sme stíhali a aby sme ich dokázali niečomu novému naučiť, tak musíme byť akože aj my relatívne dosť predu. Takže teda je to zábava, sú to nové veci, nové informácie a neviem, čo ešte. No, to byť v strehu je asi veľmi ako keby dobre povedané. Jedna vec je, že v podstate aj z tej druhej strany prichádzajú nové veci, ale z druhej strany musíme byť fakt stále pripravení z toho hľadiska, že vieme, čo sa deje momentálne, aby sme vedeli reagovať v podstate na to, čo tí študenti prinášajú. A to je dobre vlastne aj pre to, čo robíme ako keby architekti, lebo myslím, že aj tie veci, ktoré robíme, není o nejakej jednej stálej téme, ktorá ide naprieč všetkému, alebo dokonca nejakému štýlu, ale ako snažíme sa identifikovať nejaké problémy a nachádzame pre ne adekvátne riešenia v tej dobe, vždy nejaké, a to si vyžaduje ako keby neustále nejaké spochybňovanie toho, čo sme robili doteraz, čo robíme teraz a čo možno chceme robiť. Čo by ste poradili študentom architektúry? Ja z mojej skúsenosti by som odporúčal nájsť si niekoho, koho architektúra sa mi zdá zaujímavá, dobrá v tom momente, keď študujem, a ísť za tým človekom a učiť sa od neho. Jedna taká akože provokatívna odpoveď mi napadá, že neísť študovať architektúru. A v tom zmysle, že na školy chodia ľudia po tej strednej škole, čo je v podstate ako keby nejaký takýto zvyk tu u nás v našom regióne. A je hrozne vidieť, že ľudia, alebo tí mladí ľudia v tých 18-19 rokoch ešte nie úplne vedia, čo chcú robiť. Čo není v princípe problém, ale problém je v tom, že tým, že nevedia, tak ako keby im chýba ten ako keby nutkavý pocit sa tomu venovať. Akože berú to ako keby skoro až pokračovanie nejakého ako keby toho jasného štúdia strednej školy, kde vám každý povie, že čo máte robiť. A tu sú potom skúšky a keď to skončíte, tak budete. Pritom nejaká skúsenosť, to je jedno aká, vás potom doženie, že keď budete mať 26 rokov, 24, 20, neviem koľko, a rozhodnete sa, že chcete robiť tú architektúru, tak už vôbec poprvé ten časový deficit bude ma nútiť, aby som sa tomu venoval na 100%, ale keď ne viacej. A to je vec, ktorá potom ako keby to štúdium posúva úplne do inej ako keby roviny. Možno tiež, ako keď sme robili ateliér spolu, tak najzákladnejší problém je, že my tým študentom nevieme povedať, že čo majú robiť. My sa s nimi vieme baviť o tom. A ak tam chýba to ich prvotné chcenie, pýtať sa tie otázky, alebo snaha sa niekam dostať, tak v podstate ako keby sa veľmi ťažko im ponúka nejaká vedomosť. Čo bola potom možno skúsenosť aj z tej fakulty, že tam sa to ako keby skoro až očakávalo. Že, ale veď nám povedzte, ako sa to má robiť. My to nevieme, my sa s vami chceme baviť o tom. Takže nejaký ako keby taký fakt vnútorný, svoje vlastné rozhodnutie, že to chcem robiť, ktoré potom vyprovokuje to nasadenie alebo tú zvedavosť.